sobotu 21. apríla odohrali basketbalisti Holíča záverečné kolo odvetnej časti 2. ligy basketbalu mužov Západ. Na domácej palubovke športovej haly na Kolárovej ulici privítali celok Trenčína. Hostia v úvode stretnutia predvádzali výbornú útočnú hru a sformovanú obranu, čím zaskočili domácich hráčov. Svojou bojovnosťou Trenčania vyhrali prvú štvrtinu rozdielom 5 bodov. Do polčasu sa však hra vyrovnala a do šatní odchádzali obidve družstva za stavu 38-38. V druhej časti zápasu Holíčania pritvrdili a zlepšili obranu. Presnejšou streľbou a dôraznejšou hrou dokázali zvýšiť rozdiel skóre na 11 bodov. Trenčania sa snažili záver zápasu zdramatizovať a znížili náskok domácich. Hráči Holíča, povzbudzovaní fanúšikmi, však niekoľkobodový náskok udržali, dotiahli zápas do víťazného konca a vyhrali 70-64. K výsledku prispel významnou mierou najproduktívnejší hráč domáci, Hanusek, ktorý týmu trénera Lubomíra Marenčíka pomohol 27 bodmi. Ďalších 14 bodov sietil Jaborník, 13 bodov si pripísal Snopko. Meška B.O. Holíč si tak z konečného druhého miesta zabezpečil postup na záverečný finálový turnaj 2. ligy basketbalu mužov medzi Západnou a Východnou konferenciou. Uskutoční sa 5. a 6. mája na palubovke niektorého zo súperov.